Ako môže vášmu biznisu pomôcť čítanie aj obyčajnej beletrie? Toto je konkrétne o flexibilite biznisu a spôsobe, ako môžete aj vy prilákať v hluchých časoch do svojej offlineovej prevádzky klientov. Inšpiráciu si dnes berieme od Dana Browna, je to jeho posledná kniha Posledné tajomstvo. V slovenskom preklade je to strana 304 a jedná sa o Klementínum. Citujem. Podišla k nemu energická zamestnankyňa múzea s úsmevom na perách. Nech sa páči, kávička. Oslovila ho s plnou táckou. Zarazený Langdon si vzal papierový teglik s horúcim nápojom a chytil ho do oboch rúk, aby si zohrial skrehnuté prsty. Ďakujem, čo sa tu deje? Žena ukázala na závesný transparent na stene. Klementínum po novom otvárame o 7. Iniciatíva z marketingu, džavotala. Množstvo amerických letov prilieta o 6 ráno a turisti majú hodiny času na zabitie, kým sa ubytujú. Ponúkli sme kývadlovú dopravu z letiska zdarma, úschovňu batožiny, kávu, šišky et voilà. Ukázala na prepchatý vestibul. Teraz už vieme, čo Američanov dostane do múzea. Zasmiala sa a odišla. Langdon by sa na tú záverečnú poznámku hadam aj urazil, no nedávno sa dopočul, že medzi najobľúbenejšie pražské atrakcie amerických turistov patrí moderná podzemná strelnica, kde si môžu legálne zastrieľať zo širokej palety automatických zbraní a tak ďalej. Inšpirácie sú všade okolo vás. Ak aktuálne trpíte nedostatkom trafiku, napríklad do vašej offlineovej prevádzky, inšpirácie môžete nachádzať v tom, čo ľudia aktuálne potrebujú a aby ste to dokázali spojiť s tým, čo vy aktuálne ponúkate. To je asi najväčšia výzva. V tom vám pomáham. Jednak ja ako konzultant a marketér. Jednak v našej komunite Instaranejky, či už online alebo offline, sa dozvedáte, akým spôsobom to realizovať. Alebo ostávajte tu, na tomto profile, alebo ostávajte na tomto profile a budeme si viacej rozoberať a hovoriť z praxe, z filmov, z kníh, z beletrie a z inšpirácie na vôkol, ako môžete robiť marketing lepšie a účinnejšie. Áno, aj na sociálnych sieťach, pretože marketing to nie je len váš Instagram a to nie je len reklama.